Je to ďalší diel série Nemecky s Jetim, som v kapitole akuzatív. Noviny, Die Zeitung. Die Zeitung. Ich lese. Čítam. Ich lese. Sie trinkt. Ja čítam. Ich lese. Ona Sie pije. Trinkt. Du liest. Ty čítaš, nepravidelné sloveso čítať. Wir lesen. Čítame. Ich lese eine Zeitung. Čítam noviny. Sie lesen eine Zeitung. Buď to bude, oni čítajú noviny, alebo vy čítate noviny. Sie liest. Ona číta. Du liest. Ty čítaš. Du liest eine Zeitung. Čítaš noviny. Wir lesen eine Zeitung. Čítame noviny. Sie lesen. Čítajú. Sie lesen die Zeitung. Čítajú noviny. Číta tie noviny. On číta tie noviny. Er liest die Zeitung. A posledné. Čítame. Wir lesen. Wir lesen. Perfektne.